Слава Ісусу Христу. Слава навіки Богу. Драгі браті і сестри, праве сме дочитали Евангеліум, ktoré нам мимо веля іного говорило аж о удалості знесення са Христа на небо, keď пред очами своїх учеников, апостолов, ukončil svoju fyzickú prítomnosť tu na zemi, keďže dokončil všetku starostlivosť o nás, ktorú predpovedali predtým proroci, ktorú podľa vlastných slov Kristus naplnil, aby odišiel na nebo, sadol si po pravici Boha a poslal nám o pár dní Svätého Ducha. Veľmi podstatné je to, že Kristus prešiel od zemi na nebo. To isté pripravil aj pre nás, ak budeme žiť životom, ktorý je hodný v prvom rade človeka, potom kresťana, tak ako hovorí aj Kristus ústami apoštola Pavla, že a hovoril to aj sám, že takýto človek neuvidí smrť, ale prejde od života tu na zemi k životu večnému s Bohom. No to všetko sa dá iba v prípade, že život, ktorý nám bol darovaný tu na zemi, budeme žiť zodpovedne. To znamená takým spôsobom, akým nám ukázal Kristus. Je to dôležité preto, aby sme pochopili, na čo tu vlastne sme. Aby sme pochopili sviatok. Dnešný sviatok je podstatný aj preto, aby sme pochopili, aký zmysel má náš život, aby sme si uvedomili, ako žijeme a kam smerujeme. Svätý Siloán Atosský hovorí, že život každého človeka má absolútny dopad na celý svet. My ľudia svojim životom nežijeme len sami pre seba. Neovplyvňujeme tým len náš život a našu smrť, ale ovplyvňujeme našim príkladom aj celé ľudstvo, celú prírodu a celú zem. A takisto po smrti nás nečaká nejaké rozplynutie v priestore alebo nejaká niečo neurčité, ale čaká nás určite večný život. Po smrti nasleduje ďalší život, ktorý je večný. A život, ktorý žijeme tu na, je dočasný. No je veľmi podstatný, pretože v rámci krátkeho času, ktorý nám bol Bohom požehnaný, aby sme prežili na zemi oproti večnosti, to je naozaj nič, je podstatné, aby sme ukázali, s kým chceme byť. Dá sa žiť s Bohom, alebo dá sa žiť samého, pre samého seba. Všetci svätí, či už novodobí alebo starší, veľmi často upozorňovali na to, aby sme každý deň preverovali, akým spôsobom sa vedieme a kam smerujeme. Odporúčali nám, aby sme pamätali na to, že náš život nie je večný a že jedného dňa sa budeme za svoje skutky zodpovedať. Je veľmi dôležité, aby sme boli ostražití, aby sme s Božou pomocou a s modlitbou sa viedli k Bohu spoločne s našimi blížnymi. Dôležité je pochopiť aj to, že Kristus nás poprosil o službu.
keď sa vznášal pred učeníkmi na nebo, tak okolo neho boli jeho učeníci. Ľudia, ktorým ako prvým povedal dôležité slova, slova večného života, slova, ktoré nám, ak budeme v našich životoch uplatňovať, pomôžu žiť svetom. A ich nasledovníkmi máme byť aj my. Je dôležité, aby sme znovu rozmýšľali, či sa môžeme nazývať a či sme Kristovými učeníkmi a či svojim vlastným životom svedčíme o Bohu a o Jeho láske. Práve láska je to, čo nám Kristus prikázal, aby sme robili. Hovorí, že láska k iným bude tá, cez ktorú nás poznajú, že sme Kristovi učeníci. A zároveň je toto najzložitejšie, najťažšie, čo v živote môžeme robiť. Pretože odvajstná láska si vyžaduje obetu. Láska k Bohu aj cez modlitbu si vyžaduje veľkú obetu, obetu v úprimnosti k Bohu počas modlitby, v dávaní pozor na slova modlitby. Taktiež láska v manželstve, v rodičovstve, ale celkovo aj vo vzťahu blížny k blížnemu si vyžaduje veľkú starostlivosť a vyžaduje si aj veľké trápenie. Príkladom toho je aj sám Isus Kristus, ktorý sa dneska vniesol od nás na nebo. On tu bol a je celý čas pre nás. Samotný Boh sa rozhodol, že chce žiť v nás a celý svoj pozemský život obetoval pre nás. Drahí bratia a sestry, ja by som chcel poželať všetkým nám, aby nám Boh pomohol žiť sveto, aby nám pomohol pripraviť sa na sviatok sošestvia, zostúpenia, ktorý o chvíľu, zostúpenia Svätého Ducha, ktorý čakáme, ktorý o chvíľu príde, aby sme boli pripravení modlitbou, pokaním a láskou v našich srdciach. Amen. Sláva Isusu Christu. Sláva Isusu Christu.